Tak ahojte, a som tu znova. Medveďa Máca mám prebrúseného a dáme si sľubované video o tom, že stačilo zmeniť tú fazetu, ten uhol na tej fazete, bude to rezať. A potom si zaprezentujeme ďalší nôž, ktorý síce nie je z mojich rúk, je len mnou upravený a nechajme sa prekvapiť. Dobre? Takisto s tým nožom si niečo odrežeme, škrtneme. Len teraz poďme k tomu macovi. Tu mám toho maca. Ja s týmto macom nebudem dnes rozkladať oheň, len ho vyskúšame ako reže, takže ja si vás položím. Rozhodne je to rozdiel, ako to bolo včera. Pozri, šup. Aj silové rezanie je úplne v pohode. Takže zmena uhla fazety tomu pomohla. A v podstate účel to splnilo. Takže nôž reže. Rozkladať ohník s ním nebudem, pretože včera sme si ukázali, že to zvládne. Cingerlak dáme na bok. Takže lúčime sa s Mácom a poďme na ten ďalší nôž. Je to nôž od svetoznámej značky, ktorý má bohovskú tradíciu a má obrovskú obľúbenosť v populácii. Je tu už niekoľko, môžeme povedať, že vyše 100 rokov sa ten nôž vyrába. V malých zmenách dizajnu, má niekoľko ocenení za sebou a typovačka, tí čo poznajú vedia, tí čo nevedia nechajú sa prekvapiť. Ja si ju vyberiem. Jedná sa o nôž, ktorý všetci poznáte. A ja som si dovolil urobiť takú outdoorovú úpravu. A to je kresadlo v púzdre. A niečo si odrežeme, niečo si škrtneme. A skúsim ho otvoriť jednou rukou, dúfam, že sa mi to podarí. S citom. Dobre. Tak, už to ide, že sa dorežem. Tak. Všetci viete, o aký nôž sa jedná. Čo sa týka tej úpravy z mojej strany, tak upravená bola rukoveď, poistka a tvar čepele malinko zmenený. Čepel bola načiernená a v podstate jediné, čo som urobil, je, že som prebrúsil ostrie na jemných kameňoch, pretože výrobca pri týchto nožoch proste oni to nabrúsia a bude reže alebo nereže. Nie je to ako pri more. Je to nôž číslo 10, takže čepel má 10 cm, tento má čepel 9,7 cm. Nakoľko špička musela ísť troška dole, aby sme dosiahli požadovaný tvar. Rukoveď je farbená opalovaním. Je tu prievlak na šnúrku a puzdierko k tomu nožu je z 3,5 mm kože na voľný záves. A je tu Fire Steel od českého dodávateľa. Je to chalanisko, ktorý v bushcraftových skupinách a v nožiarských skupinách ponúka ferroceriové tyčky alebo proste firesteelové tieto kresadlá. Sám ich dokončuje, vyrába k tomu aj škrtadlá, tieto kresadlá sú vynikajúcej kvality. Len my ho dneska nepoužijeme, aby som ho nedoškrtal, takže tu nám má škrtadlo, kresadlo má dĺžku cirka 8 cm a priemer 8 mm, takže je to robené z dlhého kresadla. Rukoveď je z brezového dreva, aj si ho vyberieme, len si vás položím. Tak.
Tu je klobúková guma, ktorá to i dostatočne zaistí. Puzdierko je v podstate vyrobené z jedného kusa. Ne v podstate, ono je z jedného kusa okrem závesu. Zaistíme a vieme, že nič nestratíme. Takže poďme si niečo odrezať týmto nožom. No a ja osobne mám tieto nože veľmi rád, mám ich niekoľko, v úprave, bez úpravy. Všetci ich poznáte, tie čepele sú tak rezivé, tenučké, štíhle. Že v podstate úplne jemne to reže, je to fantastický nôž. Samozrejme, všetci vedia, že je to nôž každodenného použitia, nie je to nôž na prasenie, je to nôž na základné použitie pri všetkých činnostiach, pri ktorých potrebujeme rezať. Má svoje limity. Tento je v čepeli s uhlíkovou celou. No a sami ste videli, že to reže jak čert. Takže vezmeme si fatwood. Samozrejme vzadu na chrbte ostá hrana. Tu na opretie palca mám hrany stiahnuté, aby nerezali. A zase čepel si chytím takto. A dáme si troška času, našmrdláme si to, naškrabeme si to. To nám bude aj stačiť. Ja si ostatok zhrabnem na hromadu. Vybereme si nášho Firesteela. Zase opakujem, ja čo mám ten Firesteel tu. Tak je toto najlacnejšie, čo na trhu kúpite, s tým, že ja som si urobil na to drevené ručko, lebo tie plastové bambule mne nesedia. No a uvidíme, ako si budú rozumieť. Rozumejú si výborne. Takže ohník nám horí, teraz si môžeme ísť nakrájať špekajdy nejaké. No a toľko to k dnešnému videu. Ja už som ho zatvoril, ešte ja vám ho otvorím, ukážeme si ho a potom ho vložíme do púzdra. Takže všetci poznáte značku noža, ja ju spomínať nebudem. V prípade záujmu kontakt je pod videom, visí mi to na vešiaku a dva rovnaké nepotrebujem, takže ja už vlastnú súpravičku mám. Takže kto by chcel, kľudne nech sa ozve. Opakujem, je to nôž číslo 10. Takže tá čepel je 10 cm, táto je trošinka kratšia kvôli úprave, ale fakt tam chýbajú 2-3 mm z celkovej dĺžky. A tak, vezmeme si puzdierko a ešte si na vás položím. Toto dáme na bok. A je to tam. Nevypadne ti to, nestratíš to. Takže puzdierko tiež samozrejme z mojej dielne, mojich rúk. Takže dnes sme mali dva nože. Závada na noži Maco bola úspešne odstranená zmenou uhlu fazety a tento nôž, ktorý všetci poznáte. Dobre, decka. Tak ja sa s vami pre tento moment lúčim. Zajtra máme nedeľu a užíme si ju ako najlepšie len vieme. Jedzme, píme, spíme. A chcem vám poďakovať za váš čas, za fantastické komentáre, ktoré mám v poslednej dobe pod videami.
a za vaše osobné kontaktovanie cez e-mail, ktorý tam je. A ďakujem takisto za všetky lajky, za všetky dislajky, za pozitívne komentáre, za negatívne komentáre a hlavne za to, že vás to so mnou ešte stále baví. A majme dobrý večer. Čaute.